Pozri sa, môžeš dosiahnuť čokoľvek, vstať kedykoľvek, čítať akúkoľvek knihu, študovať čokoľvek, zmeniť čokoľvek, naučiť sa čokoľvek. Môžeš to všetko dosiahnuť. Keď tvoje prečo začne rásť, tak to ako sa stane ľahkým. Ako dosiahnuť čokoľvek, čo chceš. To je nadpis pri ďalšej sekcii v mojich poznámkach. Ako dosiahnuť, čo chceš. Tu je, čo sa tam píše. Píše sa tam pýtať sa. Ak existuje v živote nejaké umenie, ktoré sa treba naučiť naozaj dobre, tak toto je jedno z nich. Umenie pýtať sa. Pozri, musíš byť viac než len dobrý pracovník. Musíš sa vedieť správne pýtať. Teraz ti dám 3 kľúčové body o pýtaní sa a prijímaní. Toto ti pomôže. Poprvé, pýtanie sa je začiatkom prijímania. Chcem, aby si sa zamyslel nad týmito 4 otázkami. Tu je prvá z nich a to je prečo. Prečo by sme mali platiť túto cenu? Prečo musíme tak tvrdo pracovať? Prečo by sme mali zájsť až tak ďaleko? Prečo sa tak veľmi snažiť naučiť sa toho toľko? Prečo sa snažiť rozvíjať sa naplno? Prečo sa snažiť stáť sa všetkým, čím len môžete byť? To je dobrá otázka. Prečo? A ty si jediný, kto si na túto otázku dokáže odpovedať sám za seba. Musíš mať svoj vlastný zoznam dôvodov. Toto chcem, aby ste urobili, keď prídete domov po skončení tejto veľkolepej akcie. Pracujte na svojom zozname dôvodov prečo. Jedným z kľúčových faktorov úspechu je nájsť dostatočne silné prečo. Na školeniach lídrov sa učíme toto. Ak je prečo silné, ako je jednoduché. Niektorí ľudia nikdy veľa mať nebudú. Sú príliš opatrní. Samozrejme, človek môže byť aj príliš zbrklý, ale môže byť aj príliš opatrný. Tomu sa hovorí bojazlivý prístup k životu. Kedysi som hovorieval, čo ak sa toto stane? Hovorí sa tomu reč chudobných. Čo ak sa toto stane? A k tomu všetkému, ak by sa to stalo, pozri sa, v akej šlamastike by som bol. Radšej to ani neskúsim. Pochopil som, že všetko je risk. Od narodenia. Ak je skúšať risk, počkaj, kým ti príde účet za to, že si neskúsil. Vidíš, všetko je risk. Manželstvo, deti, podnikanie, investovanie, všetko je risk. Všetko je riskantné. Poviem vám, aký je život riskantný. Nikto z nás odtiaľto nevyviazne živý. Dostal som jednu z najväčších lekcií a chcem sa o ňu podeliť. Ak to pochopíte, stálo za to, že ste dnes prišli. Pán Shelby povedal toto. Dajte si za cieľ stať sa milionárom. A on povedal, tu je dôvod prečo. Kvôli tomu, kým sa vďaka jeho dosiahnutiu stanete. A dostal som jednu z najlepších lekcií v jednej vete, akú som kedy v živote dostal. Stanovte si cieľ, ktorý vás prinúti siahnuť tak ďaleko. Kvôli tomu, kým sa vďaka jeho dosiahnutiu stanete. Aký úplne nový dôvod na stanovovanie cieľov. Dôvod? Najväčšia hodnota nie je v tom, čo získaš. Najväčšou hodnotou v živote je to, kým sa staneš. Chudobní ľudia zvyčajne minú svoje peniaze a investujú to, čo im zostane. To je filozofia chudobných. A teraz tu je filozofia bohatých. Bohatí ľudia investujú svoje peniaze a minú to, čo zostane. A tu je tá prekvapivá odpoveď. V skutočnosti vôbec nezáleží na tom, o akú sumu ide. Najdôležitejšia nie je suma. Skutočne dôležitá je filozofia. Preto by som vás chcel poprosiť, aby ste prijali túto filozofiu. Najprv investovať a až potom míňať. Investujte. Prvá otázka, nad ktorou sa po príchode domov zamyslite, je prečo. Tu je ďalšia dobrá odpoveď na otázku prečo. Je to tá druhá otázka. Prečo nie? Prečo nezistiť, koľko môžete zarobiť? Prečo nezistiť, koľko sa môžete naučiť? Prečo nezistiť, koľko zručností dokážeš rozvinúť? Prečo nezistiť, akým človekom sa môžeš stať? Prečo nezistiť, aký vplyv môžeš mať? Prečo nezistiť, koľko ľudí dokážeš zachrániť pred zabudnutím? Chcem, aby si to vzal osobne. Kiež by som to mohol povedať každému z vás osobne. Ale trvalo by to niekoľko životov, kým by som si sadol a porozprával sa s každým z vás osobne. Chcem však, aby ste si to vzali osobne. A moja osobná otázka pre vás znie: prečo nie vy?
Pýtanie sa spúšťa jedinečný proces, mentálny aj emocionálny. Ani neviem, ako to funguje. Viem len to, že to funguje. Je to ako stlačiť tlačidlo a celý ten mechanizmus sa rozbehne. Neviem ako. Jednoducho to funguje. Je veľa vecí, pri ktorých nemusíte vedieť ako. Jednoducho ich nechajte fungovať. Pýtať si je vlastne začiatok prijímania. Tak teraz začni ten proces. Prijímanie nie je problém. Prijímanie je automatické. No, ak je to pravda, prijímanie nie je problém. V čom je problém? To, že sa nepýtate, môže byť jedným z vašich hlavných problémov. Neviem. Preverte si to. Jeden pán povedal, aha, už mi to je jasné. Minulý rok som do toho každý deň dával všetko, ale nemám ani zdrab papiera, kde by som mal svoje ciele. Prijímanie je ako nekonečný oceán. Jeho obrovské množstvo. Úspechu je v tomto svete vždy dosť. Nie je to na prídel, kde prídete k okienku a všetko je preč. Vôbec nie. Je to tu ako ten oceán. Ak je to pravda, v čom je problém? No, niektorí ľudia chodia k oceánu s čajovou lyžičkou. Chápeš, o čo ide? Prevezmi plnú zodpovednosť za to, čo sa ti deje. Je to jedna z najvyšších fóriem ľudskej zrelosti. Prevziať plnú zodpovednosť. Je to deň, kedy vieš, že si prešiel z detstva do dospelosti, deň, kedy príjmeš plnú zodpovednosť. Kedysi som mal ten dlhý zoznam dôvodov, prečo sa mi nedarilo. Kedysi som vinil vládu, kedysi som vinil dane. Pozri sa, čo ti ostane, keď ti všetko zoberú a ešte čakajú, že sa ti bude dariť. Kedysi som vinil počasie, vinil som premávku, kedysi som vinil svoje auto, vinil som výrobcov. Kedysi som za všetko vinil vonkajšie okolnosti. A teraz mi dovolte podeliť sa s vami o malú filozofiu, ktorá mi pomohla zmeniť život. Ak si to chcete zapísať, tu je. Nejde o to, čo sa deje. Práve toto určuje celkovú kvalitu alebo dokonca dĺžku vášho života. Vôbec nejde o to, čo sa okolo vás deje. Je to predovšetkým to, čo sami urobíte, čo napokon všetko zmení. Máš na to hlavu, vieš sa samostatne rozhodnúť, naštuduj si plán. Zmeňte od základov svoj doterajší život. V nasledujúcich rokoch môžete výrazne napredovať. Konečne si splňte svoje sny. Vybudujte svojej rodine nepreniknuteľnú finančnú hradbu. Môžeš byť zdravý. Môžeš byť silný. Prečo nie ty? Som tu, aby som vás podporil pri náplňaní vašich snov. Pýtam sa, prečo nie vy? Nepoložím túto otázku len tak, aby som v zápätí odišiel. Zostanem a budem kráčať s vami. A teraz moja posledná otázka. Moja úplne posledná otázka na zamyslenie znie: prečo nie teraz? Lepší čas nikdy nebol. Vezmite tento sen a nenechajte ho zomrieť. Vezmite tento sen a dajte mu život. Vezmite tento sen a vdýchnite doňho svojho vlastného ducha, až kým sa napokon nestane plameňom, ktorý bude horieť celým svetom. Poďme do toho.